Dobre teda, podľa mňa, keďže si tu akože kvázi hosť, tak môžeš začať. Ja si to musím otvoriť najskôr. Bože, on tam toho má. Začni ty. Dobre. Vieš, z čoho Ježiš pije svoje tekvicové laté? Netuším. Zo svätého Hipstagrálu. Vieš, čo najviac trápilo tisícročnú včelu? Medopauza. OK, cítim sa v ohrození. Známy dobrodružný archeológ si založil OnlyFans. Vieš, akú si dal prezývku? Neviem. Dildiana Jones. Ako sa hovorí primátorovi dediny alebo mesta na Jamajke? Starasta. OK. Ako sa volá známa spisovateľka, ktorej knihy sú také napínavé, že sa z nich čitateľ nekontrolovane doserie? Nečítal som. Agatha Christie. Ďakujem. Čo robili eskimáci v stodole? Hľadali iglu v kope sena. OK. Ako sa volá ukecaný internetový prehliadač, ktorý ťa stále s niečím otravuje? Internet extrovert. Ako sa volá hornina, ktorá bola najhoršia pri orálnom sexe? Žula. Dajte tomu pánovi bod. Wow. Krásne. Vieš, ktorá slovenská herečka najrýchlejšie behá? Božidara Turbonohová. Nadar. Kde vznikli najznámejšie bajky? V Ezopotámii. OK. Bolo to O. Ako sa volá starodávne svietidlo, ktoré dokáže lyžovať na hranici svetovej úrovne? Petrolejová žampa. Akú chorobu dostal Isaac Asimov v bordeli? Syfilis. Áno, Isaac Asimov je ten, čo vymyslel tie robotické zákony, áno? No, áno, napríklad. Áno, googlite, nech sa páči. Máte 5 minút. Mal som kamaráta z Litvy a všade chodil neskoro. Volal sa Jalenčis Nezaspinkals. ďakujem. Ako by sa mohol volať film podľa románu Margity Figuli s obrovskou nádhernou epickou hudbou? Tri gaštanové morikone. Oho, pekné, pekné. Teraz mám dva také, ktoré sú hrozné, že by ma až mohli zavrieť, ale prečítam ich hlasom Dana Čistého, lebo u ňoho je to štandard. Vieš, čo robí bábetko? Keď ho ponoríš pod vodu, vôbec nechce horieť. Kde v Kenii je najlepšie byť pochovaný? V hlavnom meste, na ich hroby. OK. Dobre. Ešte jeden, Dano. Ako upečieš bábetko, aby bolo chrumkavé aj šťavnaté? Musíš ho najskôr naložiť do maminády. Ako sa volá súhrn vedomostí Ľuboša Blahu? No hoax. Dobre, dobre. Ja sa priznám, že mám posledný a je trochu náročné geografické vedomosti a je aj trochu sexistické, ale to vôbec nevadí, lebo vás to vzdelá. Vieš, ako sa volajú cecky Sisi Sklouskej? Nová Sedlica a Záhorská Ves. Lebo keď vyjde slnko nad východným ceckom Sisi Sklouskej, trvá približne 23 minút, kým vy... Vygooglite si to, prosím vás. Je to naozaj super vtip, len teda nevyšiel. No a musíš to zakončiť teraz nejakým bombokládom. Že akú operáciu podstúpil Putin na omladenie, ale moc nevyšla? Lobotox.
OK, krásne, krásne. Dobre, tak z mojej strany je to všetko, lebo tu mám už iba kradnuté, takže to už je všetko asi. Ja ešte nejaké mám, ale... Tak daj ešte pre divákov jeden krásny. On tam toho má fakt strašne veľa, úplný uchylák. Známa talianská historická pamiatka získala sponzora a bude sa premenovávať na Coca Colosseum. Okay. Myslím si, že toto je klinec, ktorý si zaslúžite všetci. Ďakujeme veľmi pekne, že ste nás sledovali. Ďaká. Láco. Jožo. Ďakujem.